Nazdar Vospolok, mám strašne veľa správ a veľmi málo času na to, aby som vám ich všetky povedal, pretože tak trošku meškám a nestíhame. Tak, a teraz mám na to celých 90 vteřin. Film Scott Pilgrim proti zbytku sveta sa vracia do kín. Oznámil to režisér Edgar Wright na svojom Twitteri. Pôvodne sa malo opakované premietanie tohto blázivého filmu plného odkazov na videohry odohrať presne na 10. výročie premiéry. Pretože tu ale stále máme karanténu, budeme si musieť ešte pár mesiacov počkať. 10 rokov, verili by ste tomu? Na internetoch a vo videohre Fortnite sa objavil nový trailer na Nolanov Tenet. Film, ktorý sa hrá s konceptom inverzného toku času, je opäť plný ťažko pochopiteľných nápadov a nezvyčajnej akcie. Samotní herci sa priznali, že sami často dej filmu úplne nechápali, takže sa zrejme máme na čo tešiť. Čaká nás koniec klasického kina? Nová štúdia od Performance Research and Full Circle to naznačuje. Až 70% opýtaných ľudí im odpovedalo, že ak by mali možnosť pozrieť si premiéru filmu v pohodlí domova a za rovnakú cenu, ako je cena lístka, do kína by už nešli. A čo? Charlize Theron sa predstavuje ako nesmrteľná bojovnička v traileri na Old Guard. Film bude sledovať skupinu nesmrteľných žoldnierov, ktorí už celé veky ochraňujú ľudstvo. Až kým niekto neodhalí ich tajomstvo a nebude chcieť zneužiť ich schopnosti. Post-apo miniséria The Stand podľa knihy Stephena Kinga sa ukázala na prvých fotkách. Klasický boj dobra so zlom je tu zobrazený na pozadí rozpadnutej spoločnosti po globálnej katastrofe. Stať proti sebe budú Whoopi Goldberg alias matka Abigail a jej nasledovníci a stelesnenie diabla Alexander Skarsgård, teda Randall Flagg s jeho prisluhovačmi. Svet Pokémonov je pekný, farebný a krásny, kým sa na ni nepozrite realisticky. Presne to urobili filmári vo svojom traileri Pokémon Dark Edition, ktorý ukazuje svet týchto roztomilých stvorení tak, ako ho nepoznáte. A Maty, ako ju nepoznáte, uvidíte už o pár dní v ďalšom dieli 90 vteřin. Čusi! A tí z vás, ktorí to ešte stále nevypli, aj napriek tomu, že som tu opäť ja, všetci ste cool a za odmenu dostanete tieto dve videá, aby ste sa pri čakaní na ďalší diel nenudili. A pretože tu na budúce bude Maty, ja ju vyzývam, aby skúsila po titulkoch vysloviť slovo guľôčka. Vy nezabudnite na like, odber a prípadne sa pozrite, čo máme nové na webe. Je tam toho fakt veľa. Vážne.